zabránilo jazdou, tak aby sme netrieštili sily a s podporou sponzorov firiem Dotrans, Emos alebo firmy Hoštát, respektíve súkromných osôb, ktoré nám poskytli nejaké finančné prostriedky. Všetkým srdečne ďakujeme a ešte raz vás všetkých vítam. Jazda prebehla bez akýchkoľvek problémov. Mali na ceste technické problémy a vôbec žiadne problémy, aby sme z toho ušli. Na jednom bejsku? Neviem, že či to tak... Thank you.
Nemáš krávy? Tento úľo má doma takú úľu paní. Vieš, kedy paní je sa? Kúpova, vieš paní je sa? Mám kľúče, tak to je tvoje auto. No? Neviem o tom sú. Sa mi ľubí, že to sa mi celkom vyšlo. Aladín sa nad nami zrutoval po tých predpovediach. Chvala Bohu, vydržal na to. Myslím, že to prispelo v tej atmosfére. Škoda, niektorých to odlákalo, ale možno to som rád. Ďakujem všetkým účastníkom za účasť, že podporili túto akciu. My sme sa vám snažili spraviť za túto nejakú zábavu, také zväzenie po peknom okolí. Ďakujeme za pomoc a na budúci rok sa tu hádam stretneme všetko. Ďakujem, ale mňa by sa vy ste mali skôr vyradiť z tých veteránov. Blahoželám. Počkajte. Super, takže blahoželám. Dúfam, že bude sa rozrastať. Na rok s ďalšími novými. Ako jediná ženská vodička, úplná vodička, nie polovodička, je s vozidlom po Ford. Takže blahoželám. No. Takže týmto si myslím, že sme vyčerpali oficiálnu časť. Ďakujem vám teda ešte raz za účasť a šťastný návrat domov.